Ahojte priatelia, tak sa nám blížia pomaly najkrajšie sviatky v roku a ja každý rok v podstate pripravujem výzdobu vonku aj vo vnútri tak, aby keď začne advent, tá prvá adventná nedeľa, aby bolo všetko už pripravené a aby som sa cez ten adventný čas nemusela venovať ešte zháňaniu nejakých dekorácií, ale aby sme už to adventné obdobie s manželom mali také slávnostné. A jednou z vecí, ktoré robím každý rok, je, že manželovi pripravujem adventný kalendár. Tento rok som sa rozhodla pre takú jednoduchšiu verziu, ktorú chcem aplikovať na tento krb a rozhodla som sa, že vám to nahrám. Tak ideme na to. Takže základnú konštrukciu som si kúpila v Kiku, stála ma okolo 10 €, všetko ostatné som už mala doma, čo sa týka dekorácií. Vrecúška som si prispôsobila do takej výšky, aby mi to vyhovovalo a naplnila som všetky vrecúška sladkosťami, drobnosťami, ktoré má Tonko rád. Keď som vrecúška naplnila, tak som začala trošku dávať dekorácie, vetvičky, šišky, malinčky Betlehem, na zvončeku, polystyrenové vločky a malé ozdoby. Tak a adventný kalendár máme hotový. Ešte som pripevnila malú reťaz so svetielkami, ktorá je načasovač, čiže zapne sa okolo 3, bude svietiť 6 hodín a večer sa to samé vypne. Tak čo priatelia, zvyknite pripravovať adventné kalendáre pre vašich blízkych aj vy, pre detičky alebo vnúčatá? Napíšte mi do komentára. Ahojte!